No, podľa mňa by sa prvá kapitola mala volať Kapustňák. Chceš písať o varení? Máš nejaký super recept na kapustníky? Nie. Kapustňák to je funkcia v týme. Akože niekto od vás, kto vie super variť? Nie. Je to skôr, by som ti to... Čo? No, je to ten člen týmu, ktorý organizuje mládeži neprístupné pyžamové párty a je tak trochu aj kúzelník. No, tak to sa nechytám, prepáč. No, je to ten hráč týmu, ktorý objedná limuzínu na rozlúčku so Slobodou, hej? No. A urobí z toho grcacie preteky. Vy chceš písať o grcaní v limuzíne? Tak ja neviem, tak môžeme písať aj o tom, že Kapustňák zoberie celý tým do bordelu a tam iniciuje prijatie nového hráča do bohatého futbalového života. Je to takzvaná futbalová birmovka. Takže ochlastaní to bude. No to nie, počkaj, všetko má svoju nadstavu. Ja keď som prišiel napríklad do Trenčína, hej, hral som tu, no tak náš Kapustňák Miro, tak ten mal na moje uvedenie pre mňa pripravené niečo veľmi špeciálne. Dobre, tak chápem. Takže chlastanie a grcanie na jeden záťah v limuzíne. Ale Alenka, blbosť, nie. Dobré ráno. Musel som absolvovať Grand Slam. Dobré ráno. Chápem, a to je čo? Grand Slam? Však to je, keď sa niekto vyspí s matkou aj s jej dcerou, nie? Mami. To akože odkiaľ vieš toto? To vieš odkiaľ. Tak to patrí k tomu všeobecnému prehľadu. Prosím? Prepač, prepač, chod sa prezlieci, prepač. Vidíš to, Lenka? Niektoré veci prežijú naprieč generáciám. Takéto prasačiny, hej? Pozri, keď ťa to tak veľmi zaujíma, ja ti o tom porozprávam, ale až pri obede. Kam ideš? No, idem si pospať. Prečo? Však si teraz stával. No, ale ja som spisovateľ, ja mám úplne iný režim. Som bohem a čakám na inšpiráciu. Nemôžem len tak miednix, diednix. A prosím ťa, to pivko mi daj do chladničky. Jasné, úplne, poď, už idem.